Jak všetko pôjde? Daj mi balón. Zabudni. Pusti to. Daj sem tú palicu, lebo ťa chcel. Tak palicu si nehaj, lebo na balón zabudni. Čo je? Zajbe mu. Kde je? Čo to stalo občasné? Matúška Malke mení hrba. Opúva. To boli... Mali je vysvetovaný, alebo čo? Čo sa tu stieraš? Haj tam, kde si bol. Že sa tu nechce. Dajte balón. Jaj domov. Už si dospeli, mal dávno byť doma. Badaj. Dajte balón. Za zatekol? Čo sa odokolo vyprávať iba o tom balóne? Dajte balón. To sa nič dnes škole nenaučili? Prosím, ale... Ja si naprogramovaný. Osím nasratý už. Chodíš do osobitky? Nie. A kam chodíš? Mal by si zastaviť. A to je čo predrb? Skús mi klepnutou bakulou a takú ti vypálim. Daj mu normálne. Si akože nerozumieš, že aj do piče. Fakt, Ťahaj, nikto ťa tu nechce. Vypál, odpál, chod do piče. Kto by si umýval, alebo nie? Dajte balón. Už musím. Spokojný. Mutuješ, alebo čo? Daj mu to, len tomu už môžeš dať. Hlavná vec, že nemá balón. Daj mi to! Čo len tomu už pustí voda. Ty povedal, že nechce hrať, že si ideš. Počujem, má tvoje rodičia deti. Zraze na krak. Kde máš rodičov? Kde máš rodičov? Tak to bolo dobre, Buky, máš bod. Zastojujú, policajt, choď si ho zavolať, že ti nechceme dať balón. Skús mi drobnú, ja takú Počúvaj ma. zavarím. Hej, bracho, ťahaj do piče, lebo ťa rozjebem na svet. Chytme. Máš to zopakovať ešte raz? Áno, daj nám pokoj. Ťahaj do piče. Ešte raz to správu, vidíš, čo s tebou narobím. Je slabo nárušený normálne. Myslíš si, že sa bojím babi? Baba ti ešte nerozkopala si? Tak to zažije. Tak ťahaj do prdel, hovorím si to naposledy. Môžem ti odpočiť to modré? Nie. Vypadni. Dobre, končíme. Vypadni. Z Bratislavy prepnutý človek. Televízia Martinca.